Takže čaute, je tu Dodo a vítam vás pri zbrúsu novej sérii s názvom Spor. Na toto som sa už veľmi tešil, keď vám mám pravdu povedať. A my si hneď začneme novú planetku. Tak dáme si budeme mesožrút, fajn. A obtiažnosť, pretože nie som žiadny bobeček, dáme si normálny. Planeta. Nejaká planeta. A počkaj, dáme, že... Planeta lenivosti. To je názov ako vyšitý. A hneď začíname. Takže, tuto sme my. My strašne pešní. Vítate v príbovom jezírku. Jo, rozhodnutí, ktoré sa rozhodnete, udeláte, ublivňujú toto ukázať to príbehu. Jo. Takže, dneska to točím na Silvestra, tak uvidím, či to stihnem vyrenderovať, pretože Starka ma furt niekam naháňa. A teraz som si... Momentík. Samozrejme stopky. Tak. Pripúšťam si takú minútu. Ja. Teraz som mal problém troška s češtinou, tak som si už to opravil. Pochopiteľne budeme sa snažiť vyskúmať si všetky tvory a... no, a vôbec všetko. Tak, šup. Áno, nové časti naleznete bez bytí meteoru a keď zabijeme niečo, čo budeme tú časť, my ešte nemáme. Teraz nemáme ony, ale máme, nemáme easy, máme normál, bež. Či plav, či čo robíš? Tých potvor tu ale je. No nebo to žiadna sranda. Tento let's play odhadujem na 20 až 25 dielov, tak uvidíme. Čo z toho nakoniec bude. Dobre, máme 15 DNA. Zavoláme si domov. Zavoláme si partnera. No tak plávaj rýchlejšie. Áno, pekne. Takže aj sa vymalujeme, ale sa musíme hlavne čo? Vyzbrojiť. Najprv si to upravíme troška tvar tela. No, dajme tomu. A teraz vám ukážem, ako ja dávam bodce. Proste musí byť fakt maličké pohyby. To je taký troška, neviem, čo to je taká chybka. No tak, tak to určite nie. Tak, áno, nádhera. Tak sa na to musí. No, i keď takto asi. Počkej, tak. A, ne. Joj. No tak, daj to tam. Jo. Stalo to za to. Sice už nič viacej nemôžem, ale tak sa to určite stojí za to. Toto je úplne peckové. A dáme sa mu druhé oči. Keďže má byť predátor, tak... A dáme mu, pretože mám rád modrú farbu. Vyzerá zaujímavo, pretože ja vystupujem pod hráčským menom Xidos, tak ho si ho pokrstím po mne. No. A začneme pre nás plnohodnotnú hru. Sme vyzbrojení. Sme feši. Čo viac si môžeme želať. Áno, väčšiu rýchlosť a... To, čo si poznáme. Ježiši, ne. Au. Plávaj. Bože, som pomalý, jak týždeň pred výplatou. No, poďme sa napapať. No, sa s vami troška problém príjmať potravu, ale aha. Môžeme sa mečovať. Epický fight, ktorý nemôžem vyhrať. Auč. Nie, nesmiem zomrieť. Vzal si paterku. Jo, zrýchľujúci prúd. Jo. Koľko mám aspoň DNA? 9. Tie oči sa im predtým páčili viacej. Sice nevyzerám tak krvilačne, ale... A neviem, potom ešte môžete mi rozhodnúť, či budem všežravec, alebo ostajem mesožravcom, lebo to sa ešte dá tiež upraviť. Toto nebudem sa s tým radšej ani púšťať do bitky. Teraz sa musím najesť hlavne. No to si robíš srandu, ne? Musím sa k nemu dostať z boku. Jo.
neboj se, jestli tě dostanem. Tak to máš za to, že jsi mě naháňal, ty bastard. A nevím, ještě do nového roka ještě rozmýšlám, že urobím taky jako keby nemý gameplay na ony, na Lego Pán Prsteňov, prostě iba budem hrať a nebudem to komentovať, protože má, nevím, ale fakt má... Triska! Ale fakt ma prostě nebaví to komentovať a strihať a tak to prostě budem len hrať a potom si to už podle potreby zostriham všetko, takže... Takže tak. Vlastně poslím 15 minút a můžem to dávat na YouTube a můžu být ty videa kludně aj denně. Vlastně asi budem iba hrať a... A... No, keď rozmýšlím, že by som si nevnastavil detaily oných príšeriek na lepšie. Komp mi to dovolí. OK, koľko máme nahrané, pozrieme. Oh, ne, no tak už ho zabijeme, keď už som tu. Impossible! Rýchlo nájdi si ženu, či... No, my sme vlastne ešte oboj pohlavní, rýchlo! Fuuu. Čo mi pribudlo, tryska? Nevadí. My chceme byť rýchlejší. Bo tak toto už ďalej nejde. Tak. Kde mám oči? Vyzerám ako debil. Mám oči ako si na ruby. To sa nemalo stať. Hop. Hop, vyzerám dobre. Tak. Chybička sa blúdila. OK. Máme na hraní ani nie 5 minút, no to snad stihneme ešte celú bunkovú fázu. Zožereme to tu všetko. Ó! Aj. Niekedy je výhoda mať ostne vpredu, pokiaľ idem proti niekomu, kto má len čeluste. A čo je dobré, že ťa som ešte ani raz nechcípol, tak to je epic. Porýchlo. Toto nedám už. A partnerka je opačným smerom. Jo. Sice som chudobný ako kostol na myš, ale... Fuj. Tak, stalo to za to. No, tak vám ďakujem, že ste si pozreli toto videjko. Určite sa tešte na ďalší diel a čau. O, pozor, je to. No, cheaty používať určite nebudem, ja necheatujem. Jednak sa potom nedostávajú achievementy a potom to už není taký... Oh, ne. Není to už taký zážitok potom. Všimol si mu ten šmejd rýchlo. Tak, my sa iba vlastne takto zachraňujeme pred ním. Tak. Pretože nemám pláne byť zjedený. Tak. No a čo? Iba hľadám medzierky v hre. Necheatujem. Sebo prakticky pomáham. Týchto ľahké zničiť. Bože, bež! Fuj. To je troška ťažšie sa nakrmiť. Tak jedna papa, druhá papa. Zec to. Tak tu nak... Aha, môj kamarát, čau. Nás už za chvíľku bude hojne. Wow! Tak toto bolo... Tesné. Čož na ten veľký výcuca? Proti osnem na geboli nemá šancu. A už utekáš, čo teda? Ja som strašne pomalý ešte. No a toto bude na dlho. Ešte som nenašiel žiadnym... O, jed by sa mi zišiel. Ale je strašne ťažké zabiť. No. Škoda, že už takýto malý nedostávam tie časti. No nič, škoda. Ale teraz už sa môžem aspoň najesť normálne. No zec to. Aha. Bodač. Neboj kamarát, dlho už žiť nebuď. Ty o to, ký si rýchly. Tak, hamina, papina. Bože, to je aké veľké HP, to je podobňou.
Od něho preč, skoro než si ma všimne. No, dako je tu málo potravy sa mi zdá. No to čo, normálna obťažnosť, čo by som chcel. Ľahké to nebude. Prečo sú vždy takí rýchli? Koľko mám? 13, no. Budem potrebovať tú trysku a tá stojí 20. Predáme taký bičíky. Počkaj. Rýchlo. No to si robíš srandu. Počkaj, rýchlo musím bol aký prúd nájsť. Tak. O nie, cucák. Aha, už nie je hudba, dobre, ušiel som mu, fajn. Počuj meteorit. Že by som to riskol? Kde je tá časť? Au! Nechcem tú časť. Poď sem. Čo to je? Cucák. 14. No ešte je, niečo musíme zjesť. OK. Jo, konečne budeme troška rýchlejší. No tak cucák si ja dávať nebudem. Tryska. 25 až. Puuu. Ale tak bude to stať za to. Máme rýchlosť 3 teraz. Tak. Ale už by to zjelo. Á. Počkaj. A teraz to vyzerá dosť blbie. Tak. Čiže dáme si troška takto obližší tvar a budem vyzerať viac ako torpéd. Zase mi smysl. Nee. Tak ja chcem oči. Tak. Mne zase by som musel si nastavovať pol hodinu tie one. Ostne. Dobre, máme 10 minút, no tak to neviem, či stihneme, ale tak... Určite mi napíšte, že či budete chcieť, lebo ešte sa to dá zmeniť, aby som bol oný. I keď už asi ani vo minie. Ha? Meteorit, super. Čo som dostal? Jet. Super. A už som bol ako... Dobre, využi svoju epickú rýchlosť. Tak fajn. Tieto prvodiely budú možno také nezaživnejšie, pretože... No. Jediné, čo robím, ja chodím a popám, takže... Potom, keď sa budeme zoznamovať, tak to bude zaujímavejšie. Tak. Hop. Šup. Aha, vy ste ma chceli celú dobu zjesť, tak teraz vám to vrátim. Vy, haranti. Poď sem. Jo. Spopaj to. Ti neverím. Tak. A čo teraz? Aha, mŕtvý cucák. Ty ale ich tam je dole. Aha, elektrika. Elektrika. Tá sa zíde vždycky. Keď si myslím, že jed je lepší. Hlavo. Wow. Au, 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 au. Auč. Aha, kamarát. Tento mi neujde. Fú, som bol aký rýchly. Čakaj, či je taká možnosť, že jesť plankton alebo niečo také. Tak idz, idz, plávaj. Ó, aj taký malý mi dokáže dať ránu, fú. Máme 16, no. By som skúsil voľa čo si kúpiť. Tak. Čo nám ešte chýba? Máme všetky časti. Prúd. No, jed mi postačí. Tak. Budeme jedovať.